Kámo, to... Že čo? Tak nemôžem, to viem. Že obidva by sme... Nevadí, kašli o to. Neviem. Dobre. Ale Možno. my už za celú dobu natáčam to, jak si povedal, neviem. Nadávku. Nie, ja super hrdinku, ja som si ho minul dal. No ale to ľudia dneska si tu natočíme Ranked Reload. Keď my dáme túto hru vín, tak musím zjesť celý citrón, no polku citrónu. Celý. No ale len polku celého citrónu. Pošli ti vodku, čakaj. Nemusíš to asi, ale tak nebudem poslať. Fuj. Pre mňa to ani nebude challenge, lebo ja milujem citróny, tak ja ich hocikedy jem. A nie dneska príklad. Ale fakt sáš sa. A iba taký vína, tak by som zjedol. Oj, to svoje. Ale aby to bolo dlhé video, možno to krátke. Ja som mŕtvý. Nerob. Schodu. Mne sa to seklo. Tebe sa to seklo, musím hneď techno. A to čo je tvoj za citrón? To čo je pománc? To ani citrón nie. Ja ťa milujem, vieš o tom? Okej. Cafe! And me? What the hell? Majno! Mok! Si fakt blbý. Kámo! Asi ťa blokujem. Dobre. Tu máš to auto. Daj mi tú zbraň. A náboje. Ó, 1-1. Sorry, som ťa teraz opravil, ale bude to stať za to. Neodpalil. 1 dead. Kurňa. Vidíš? Rozprával. On mi pošel. Crack? Knock! Nejde pusovať. Kde je? Utekol, lebo som dal Craiga jeden knock. On mi. Poď ma? Kde je? Nevidím ho. Není. Ja žiba ti ten kill. A ty? Poď ku mne. Tam ja ťa nenávidím. Solo. Tam ty posuješ solo? Dead? Come on, my party. Nemá. Tu je. Stýčať. Craig, dobrý! Jeden knock. Dead? Fuck, no. Come on, oni jednu po... Daj mi tu pampu. Albo tak się nechaj. Dík. Tam ty. Myslím, šťavňovací. Než som chodil. Ja Okej. beriem tabletky. A jaké berieš tabletky? Na hlavu? Cvičenie pipíka. No. A takú chvíľu mám dosť veľkú, tak nepotrebujem ani. A my tu všetko vyfajčíme. Ja som počul, že vyfajčíme. My tu všetko vyfajčíme. To si nepočul. To hlavne ľudia vyfajčíme. Tak jsem dostal mongolku, jaký pěkný. Koľko má hár?
Kamo, ideme to všetko vyfajciť. Pome, všetkých pome. Stíhajte, ja som ho zabil. A ja som ho vyfajčil. Vyfajtil. 53? Dostal crack? My sme najťaci, my to všetkých vyfajčíme. Dead? Pravda. Každý slúbia pazuchy, čakaj. Ja sa pozrel, kamarát, Leo to už. Už to Leo. Už dosť. Už sme ospravali. Vyfajčíme. Na to ešte po... Utíka. Kurňa. Kurva, ja bežtem. Mám jedno. Ja som mala lepší dút. Skončil som u mňa TikTokot. Tam nenadávaj. Čau, borci. Limitová labolka. Ja? Áno, limito. Jak? Áno, ty, to. A nebuď na neho drží, kámo. Nechcel som aj tak skoro sa skapal. Kámo, ja som... Som zabil capka AL-kom. A čo Ja si som ešte legenda. urobil s Airkom? No, vyfajčíme. Wow! Toto video by som mu dal nevidela, že? Ale tak tam ho... Iba pre veľkých. Nie, hej, poďme robiť také srandy. Aspoň sa Ja, pobav... vieš kam na por... Nie, aspoň sa... Toto... Hej, aspoň sa pobavia. Aspoň budú časní. Sa naučia nové slovíčka. 5-ročné naučí sa nové slovíčka. To by sa mali učiť ešte aj škôlke. Hej, no, ja som sa to učil v škôlke. Kliku. Aha, tak ne. 32. Dostal. Má jedno. Dead? No, ja som ho vyfačil jedného a jeden má jedno. Poďme ho vyfačiť. Dead. Yes, vyfačiť jedného. My sme najťaci. 13 kg, ty až koľko? 7. Kamo, to je moja. To je moja, Česká. Inak ťa vyfajči. Kľudne. Tu máš. Trabujenky. Ne, alebo fakt tu máš. Hot is splashie. Čo? Ja mám ešte jedné. A mne ukázalo, mám iba jedné. What the hell? Ty My máš asi dlho epic. boskov, tak ti to ukázal, že to máš ten jeden. Ha, ale my sme najťaci. Dáva si aj túto zbraň. Ja budem tu kempiť. Hej, ako si čafek, poď. Poď sem hore. Zóna! Poď ku mne. Mám launchkit. Poď to Ideme. Poďme sem. Ja. Buď ticho, prosím. Jeden štýčak. Krek. Poďme ich vyfajčiať. Tu je jeden. Ja viem. Ja som ti rozprával, tam je jeden a ty. Ja viem. Na jedno. 29 na jedno. Tabak! Pekný výžer, 90 dobiených a ty dáš iba 10 a výžer. 13. Aj tam je to elfa, to dostalo. My sme aký najťaci. My to všetkých vyfajčíme. Vyfajtíme, no. Vyfajtíme. Jule! Iba vám... Neviem, si sa na to... Iba vám pomôžem. Krek, Majlo! Nemá šancu proti tebe. Haha! Elka! Čo je mi? Som tu si najťať, ja ťa milujem, lebo ich môže, no. Ale kámo, chod za svojou ľudskou učiteľkou. Ty jak vieš, je to ľudská? Veď si mi hovoril, že to je ľudka, má 28 rokov a že by si s ňou niečo najradšej robil. Ty kokec, skončil som. Okej, hej, ja to idem, čau. Ne, rožití. Ja som tam mal ľudský. Uvidíš to.
Okamžite povedz, to bola sranda. Aj veď čo, Milton, si mi nikto ma nepočul. Sasko. Airdrop. Aha, čapci ho vyzerajú blicanti. Crack! Tam je crack, človek. Poďme na nich. Ty vole, oni sú asi... 23? Ja si to aj HP. Zabij ho, prosím, jak máš brok. Navzdy. Okej, to dopičím. Keď ho nezabiješ, kamo, máš brok navzdy. A ako ho zabiť, jelapár? Ty asi nevieš, čo je navzdy. Ty vieš asi, čo je držhu. Kamo, niekto tu indi, daj nemu vzduchu, daj tuto. Dobre, ticho. Jaj, ty ešte žiješ? Škoda. Aha, hej, tak som? Neraj si sradu. Ťaž. Niekto je na tom haji. Ideme pust? Ne. Ideme pust? Ja idem. Tu je Airfront, čo si slepý, ty dobrý chlapec. Kampa? Daj si miničko, tu je miničko. Chránim ťa. Tu je miničko, daj si. Však ja mám 100 paden. Ja som debil. A my? Ja tu počujem niekde kroky, ale... Viem, kde sa odpájajú. Kde? Tuto. Kurňa. Hej, podkopne to im. Ja nemôžu skápať? By to bolo v borderi, ale v zóne. Jeden ok. Hej. My máme obidva 8 kg. Ideme preruť? Poďme preruť. Oni tam kempia, keby niečo, ale okej. A ja som to ináč chcel urobiť. On mi pobral... Tu tam, pušťali sa nás. Neplačkaj. Ja som bola... Milovačka. Áno, ale fakt, ja som to počuť. Asi ťa má veľmi rada. Hej, Sampur, kamo, nezapínaj. Sampur, nesampur. Jak simple. Ale dobre sa editoval, čo? Tu kempíš, stopnom. Čo si slepý, ty dobrý chlapec. Rozbil toto? 5 kg máme. Poď! Pa. Toto. Nie, to si Môžeš si nemám. zaujímal mačku? Ja som počul taký miu. Ona chce ísť von, ale ja ho nepustím, lebo jej sa hojí ešte ráva, lebo nejaký iný kocúr jej poškodol hrdlo a tak to je krvácalo, tak sa jej to horí. Hojí. Hodný. A tá mačka... Okej. A tá mačka, môj kocúr, Zeus sa volá, tam každý deň sme museli brať na prebalovanie tej kávy. Počkaj. Ja ťa milujem, ty si robil veľmi dobrý. Počkaj, mám nápad. Poďme high ground. Aha. A už nikto ani na ňom není. A kde sú čapci tam? Daj full boxy. Ja som sa skol... Aha, posluchaj. No čo ty? Stotuj nás. Ideme? Neviem, to nám môžu... No už neviem kúpiť. Pomôžem mu dať. Ja budem tu kempiť. Zóna ide, neboj sa, ešte máme čas. Ja ich odpálim, ja to odpálim. Slipu má. Sleepy. Počkaj, mám launchpad, poď sa mnou. Poďme na nich. A ne, poďme, Áno. Budeme mať aj haj, aj budeme mať zónu. Posledné duo. Ne, Dáme vin. myslíš?
Tam toto akože iba po dvoch. Po 10. Dobre, ja idem pušať. Poď. Ty si kokot. Nie. 30. Ja ti nepomôžem. Dead? Ty dead? Poď, prosím. Jeden dead. Prosím, Niels, poď. Buď ticho. Akože to súke skapí a ty budeš ticho. Jem hrabe. Okej, ale on si ho revivne. Nejavne žona oba po 10. Pospať. Má tu moju havoku? Tak toto nemalo byť. Ja som sa nasunul. Vlastne to je on, čo ťa vypol. No ideš? Tak čau. Čau. On ťa dorazil. Ja viem. Kde ideš? So dead. A kde ideš? Do pivnice. Hej. Baha, vyspamuj ťa. Naozaj. Dá ti ešte snipe z boku. Kaučur. To robíš fakt na schvál? Ja by som púšal, lebo dal som crack. Hej, môžem mať teraz nastav. Dal si vôbec niečo? Čakaj, daj si full box za tebou! Je budova! Budeš mať high ground za tebou. Tam, vidíš? Nie tam, tá. Napravo. Táto! Ma nebude vidieť. Vytlačo! Aby si minul matro. Ide mi pobral moju havoku. Čo? Ja som ho nevidel. Neviem, ale dávaj citrón. Citrón, dávaj citrón. Ja som mal viac, ale aj keby som vyhral, ja si ho dám. Ok, dáva si citrón. Ok. Fú. Sme sa do boje snažili. A za to si zaslúžime like out bear. A je fakt, to je pravda. Ok. Máte to natočiť? No. Máte to natočiť, čakaj. Ale nesmej sa. Akože ja milujem citrón, mi je to jedno. A teraz iba... Ja som nedostal plus, Ani ja. Okay. ale ani lobby. Tak poď do. Ani lobby som nedostal. A ja som hladý. Ja sa bojím. Daj ready. Ja si poviem ešte dať. No, ukážem. Pošli mi to. Fuj, aké to je. Ja som asi rozkúsal zrnko, ale horké. No, tak daj to. Ja som ináč nedostal plus. Ani ja. Zabo dostajeme skin. Alebo 1000 ľudí. Ja si ešte poviem 5 pre citrón. OK? Ja som hladný. Ja sa bojím. Ale mne to chutilo. A teraz iba také, počkaj. Ja sa poviem chorý. No, Ale to vieš, jak chutí ten citrón, ja si ešte poviem na 4-krát citrón. Fuj, ale to si ja pamätám fotku. Teba. Jaký máš malý. Prosím, ja som ti neposlal péro. Hej, poďme ich vyfajciť.
Tam má furt natáčam, keď niečo. Máme 2 killy. Koło mnie to są taki najťak. Widzisz jakiś najťak? Ty si jak vyfajčil, ty Że? Ja som tak... Chodź ciuciu. Ty si jak dychał. Mám nápad, na každej kilke musím na tej kartici preložiť tam, čakaj. OK, ľudia, dajte like a odber. Pozraj mam koľko kilov. Ja som zabil už asi 4. Ja som ich tu vyfajčil, moja fun. Wow, to jak. OK, ľudia, dajte nám like a odber. Hej, učia od lepších. Jak fajčiť. Nás prosím. Učia od lepších, jak fajčiť. OK, dajte like a odber a čaute.